Som tu ja a natáčame teraz challenge po dlhšom čase. Máme tu dyňu, mlieko, cukríky, ktoré mi veľmi nechutia. Damian už ju rozbaľoval a úhorku. Takže najprv ideme vyskúšať. To si nemusel až tak veľa. Dobre. Ale musíš to zjesť. To sa nedá. No, to je jedno. A teraz ideme na toto. Prečož? Čo ty? A ideme to zmiešať. Ideme na brz. Idem to skúsiť. Fuj. Teraz tu máme dačo sladké, pozrite, aké je to čierne. Fuj! Čierne hovno. Daj si k tomu mliečko. To bude fajn. Na zdravie. Piatýkrát na záchode, ak dobre počítam. Piatýkrát, vole, piatý! No idem šiestý, debil. Teraz musíme zjesť celé. Fú? Toto musím zjesť. Toto len, chápete? Kúpte dobre, ale už nie je tam. Pôjde ešte uhorka. Uhorku si daj. Uhorku. Pôjdem. Donesem Mám tu aj sestru. Pozdrav sa. Auto! Segra, pozdrav sa. Čo si Všetko rozseknúť, nie? More. Šermajster. Faka. Lebo 5000 mám faka. Jedna. Druhú. Skoro si odjebal prst. To je do piče. Au. A ja mám toto ako zo žrože. To je priebavne, on si do toho máš. Takže toto ideme zjesť. Ja uhorky nemám veľmi hláska. Lepšie to tak. A to jebem. Teraz som to naozaj pustil. Naozaj si to vyskúšajte, dajte. Do boha. No a teraz ideme najlepšie zmiešanie. No tak nakydáme. To bolo fajné. Ja mám ukážem zmiešanie. A myslím si... Počkajte. Že toto by mohol byť koniec videa a počkajte chvíľočku. A pozrite sa na ten bordel. Pozrite to. Toto a toto je najväčšia hnusná. A tam som sa zgrcal. Vidíte tú horku? Presne toto. A toto. Vidíte? To je to ešte mlieko. Tam. No, a tu sú tie. A teraz mi kurz vybehlo. No, tu je moja sestra, segra, ktorú nič nevidno a tu je môj brat.
A my sa s vami lúčime a na ďalšie video sa zase vidíme.